Nachádzame sa v Liptovskom Hrádku, kde sídli Stredná odborná škola lesnícka a drevárska Jozefa Dekreta Matejovej. Škola s bohatou históriou, ktorá spája tradíciu a moderné vzdelávanie v odboroch lesníctva aj poľovníctva. Naši študenti kombinujú teóriu s praxou, priamo v lese, pri práci s technikou alebo pri starostlivosti o zver. Praktické zručnosti získavajú od odborníkov, ktorí ich pripravujú na rôzne kariérne príležitosti. Škola ponúka aj komfortný internát, kde môžu študenti nájsť nové priateľstvá a príjemné miesto na bývanie. Školský internát je priamo spojený so školou. Študijný program zahŕňa predmety ako biológia, chémia, botanika či zoológia, ktoré ti otvoria dvere do sveta ochrany prírody a lesníctva. Ale škola nie je len o štúdiu. Naši študenti sa zapájajú do rôznych zaujímavých aktivít, krúžkov a športov. Organizujeme podujatia, súťaže a rôzne aktivity, ktoré spájajú našu komunitu a robia zo školských rokov jedinečné časy. Ako napríklad športová streľba, vábenie zvery, lesníčiarsky alebo poľovnícky krúžok. A čo je ešte lepšie? Naše vedomosti prenášame priamo do praxe. Les je pre nás nie len teoretická téma, ale miesto, kde sa učíme naozajstnú prácu. Pracujeme s drevom, staráme sa o zver a dokonca ovládame techniku, ktorá nám pomáha efektívne spravovať lesné porasty. Ak hľadáš školu, kde sa príroda stáva tvojim povolaním a zároveň miestom, kde môžeš rásť, pridaj sa k nám. Stredná odborná škola lesnícka a drevárska Jozefa Dekreta Matejovej v Liptovskom Hrádku ti otvorí dvere do sveta lesníctva a poľovníctva.